Ahojte, ahojte maminy, dobré ránko vám prajem. A dnes som sa tu zastavila kvôli tomu, že som po včerajšku, o tom, čo sme sa rozprávali včera, rozmýšľala nad tým, že aké je veľmi dôležité, keď si vlastne uvedomíme, že akú hru vlastne hráme, kým sme a prečo to vlastne všetko robíme, a keď si uvedomíme dôležitosť nášho života, dôležitosť toho, že na nikom nezáleží, iba na nás a na našej rodine, pretože je to náš život a častokrát sa musíme dostať do nejakého takého stavu, kedy sme pritisnutí k stene, doslova, bude to choroba, alebo sa niečo udeje, alebo nedaj Bože niekto zomrie, alebo proste niečo tragické, alebo niečo silné, emočne sa potrebuje stať, alebo vyhoríme, alebo proste čokoľvek to je. A až potom si vlastne uvedomíme, že akú hru tu vlastne hráme, o čo vlastne ide, že náš život má hlbší zmysel, ako len čakať na lepšie, prežívať, nedaj Bože trpieť. A včera, keď som nad tým tak silno rozmýšľala, keď som si vlastne reflektovala ten svoj deň, tak som si vlastne uvedomila, že tento november je pre mňa osobne od začiatku proste brutálne intenzívny emočne a aj fyzicky. A dajte mi vedieť, či aj vy to tak máte, pretože minulý rok to bolo podobné a minulý rok, a predtým som si vlastne ako tak ten svoj život nemapovala, nerozoberala, nereflektovala až tak dopodrobná. Ale teraz vlastne tým, že som si spravila zámer na celý rok, že som mala proste tie rôzne ciele, každý jeden týždeň som si plánovala, každý jeden týždeň som si uvedomovala, čo sa deje, prečo sa deje, učila som sa zo všetkých chýb, učila som sa viacej porozumieť sama sebe, ako sa cítim, prečo sa cítim, čo sa v mojom živote deje, ako reagujem, ako mám robiť veci inak. A naozaj taká brutálna sebareflexia. A to súvisí aj s tým, že častokrát, keď si vlastne naplánujeme ten náš rok a máme nejaký cieľ a každý nový rok si povieme, OK, tento rok bude pre mňa iný, tento rok bude pre mňa intenzívny, tento rok spravím toto a tento rok sa budem sústrediť na to a teraz budem zdravšia, teraz schudnem, teraz poriešim si vzťahy, vybudujem si biznis, hej, alebo nájdem si skvelú prácu, alebo proste čokoľvek to je. Stále máme na začiatku roka nejaké ciele. A dnes by som vám chcela povedať niečo z takého iného uhla pohľadu, pretože ak ste si pozreli záznam z workshopu alebo tú ponuku záznamu z workshopu Nový rok, nová mama, kde vlastne celý ten, sú tam vlastne videjka, taký celý proces a dokonale úplne úžasný plánovač na to, že čo chcem dosiahnuť, aké kroky potrebujem k tomu spraviť, čo potrebujem sledovať, ako si to naplánovať, ako si to zvizualizovať, všetko tam je. A naozaj som zastancom toho, že plán treba mať, ale takisto sa často stáva to, že ten náš plán vlastne je len to, čo my vieme, hej? Proste z tej vedomosti, ktorú máme, si spravíme proste nejaký plán. A počas roka vlastne sa to všelijako takto otvára, počas roka sa to všetko mení. A práve v tomto mesiaci november sa chcem vrátiť k môjmu kalendáru, kde vlastne môj zámer bol mať nepriestrelnú rannú rutinu, cvičiť každý deň a urobiť decluttering, to znamená hĺbkové upratovanie celého môjho pracovného prostredia. Aj toho fyzického, to znamená, ako chcem, aby môj office vyzeral, ako chcem zmeniť proste, hej, moju stenu, čo tu chcem vylepšiť, akú nástenku si kúpiť, knižnicu, akú proste si založiť, hej, aby všetky moje knihy, všetky moje zošity boli pokope a všetky vlastne materiály, všetky nápady, ktoré som nikdy nedala von, aby som proste to zorganizovala, a niektoré veci sa mi darili a niektoré veci, ako viete, som nemala šancu spraviť, pretože som stratila svoj telefón, ktorý budem ospevať do konca života asi. A takisto sme boli všetci chorí a takisto ja som bola chorá, tak ako už strašne dávno predtým nie. A naozaj v tej teplote a v tej triážke som dostala taký nový nápad a proste pamätám si, ako som schmatla ten telefón a začala som proste nahrávať všetko, aby som to nezabudla, pretože som vedela, že proste bol taký ako keby polospánok, hej, a proste triážka, 40 teplota, hej. A proste vedela som, že keď budem OK, proste nebudem si pamätať. A nepamätala som si ani názov, že čo som to vlastne
mal som nejaký nápad, čo to vlastne bolo, hej, ale proste ja som mala tú dôveru proste a modlila som sa proste, že Pane Bože, hej, že verím, že táto situácia, to sa deje pre niečo a čím viac sa človek otvára, čím viac sa odozdáva proste tej vyššej sile, tak je to proste brutálny magic, len sa nemôžeme báť a tento kalendár chcem vlastne s vami pozdieľať kvôli tomu, že pozrite, ako brutálne nádherne som si to spravila. Hej, tu som si veľkým napísala, že som tu bola chorá, takže taký malý excuse, také, že odpustenie. Ale keď sa na to pozriem, je to môj prvý kalendár, ktorý v podstate bol dokonale naplánovaný a prázdny. A keď sa na to tak pozerám, proste môj prvý pocit včera, keď som sa tak reflektovala ten svoj, čau Lenka, ten svoj vlastne to, čo sa stalo, hej, to, čo akože mám spraviť ešte a bla bla bla. Nič z toho, čo som naplánovala, proste sa nestalo, hej. Alebo v podstate to bola moja prvá myšlienka. A tomu sa chcem vlastne venovať dnes, pretože je to niečo, čo chceme spraviť, niečo, čo chceme zmeniť v našom živote. Máme to odhodlanie, teraz spravím to a spravím hento, hej. A potom niečo do toho vlastne príde a ty hneď alebo my máme proste taký pocit, že no super, že zase som bola odhodlaná a zase sa nič nestalo, zase som mala plán a zase sa nič nestalo, zase som si to krásne naplánovala a zase som proste to nespravila, hej, ale to, čo my nevidíme v tej prvej chvíli, je to, že sa stalo kopec iných vecí. A už som vám to trošku načetla predtým, ale chcem sa k tomu vrátiť, pretože my, keď vlastne chceme dosiahnuť nejaký cieľ, tak to nie je o tých krokoch, ktoré robíme, ale o tom, kým sa v tom procese staneme. Ešte raz to zopakujem. Ak chceme dosiahnuť nejaké ciele, je veľmi dôležité spraviť si plán a všetko. A tým, že my sa ukážeme, že OK, som ready, hej, a chcem robiť to, a chcem zmeniť to, a budem sa zameriavať na to a na to, tým, že ty sa postavíš do svojej sily a si rozhodnutá spraviť nejakú zmenu, už len tým to je tvoj prvý krok, proste tvoje vnútorné premeny, že sa stávaš osobou, ktorá chce zdravšie žiť, viac cvičiť, mať lepšie vzťahy, hej? Ty si sa svojim rozhodnutím stala osobou, alebo stávaš sa osobou, ktorou chceš byť. To znamená, keby si len tak proste povedala, že tak nejaký hodila, že tohto roku budem robiť to a to a to, a nespravila si žiadny plán, neinvestovala si svoju energiu, neinvestovala si svoj čas na to, aby si napísala ten svoj plán, neinvestovala si žiadne peniaze k tomu, aby si rozvinula tie svoje vedomosti ako na to, hej, tak by sa vlastne nič nestalo. Ale ako náhle spravíš proste nejaké rozhodnutie, už stávaš sa to osobou. A čo sa deje potom, ty sa v tom procese meníš. A to je to, čo my často nevidíme, pretože že hneď som nesplnila, nás to dáva zase dole, hej? A zase si bola nadšená a zase si nesplnila, povedala si, že pôjdeš svižiť a zase si nešla, hej? A podobne. A tiež je to taká neustála práca s našou mysľou, pretože ja keď sa pozriem na ten kalendár, si vravím, akože, a tak krásne som si ho, hej, proste napísala si vravím, jediné, čo som spravila, bol detox. Jediné, čo som spravila, bolo párkrát som si zacvičila. Hej, a z toho plánu, ktorý som mala v podstate, a spravila som jasne, že krásne veci, otvorila som vám knižnicu, dala som tam všetky veci, ktoré som nikdy vonku nevypustila, vytvorila som 2 nové balíčky, ranný štartovací balíček a takisto nový rok, nová mama, ako super, hej, mám byť na čo hrdá, ale to, čo som chcela spraviť, to, čo bol môj hlavný fokus, tak vlastne to som nespravila, pretože sme ochoreli, pretože som sa necítila dobre, pretože toto a toto sa stalo, emócie, rodina, hej, problémy a všetko. A išla som na Slovensko a bla bla bla, hej, a stále vlastne máme ten taký ten nebalans toho, že čo všetko si spravila a oceňuješ sa za to, ale stále vidíš to, čo si nespravila. Častokrát to vidíš čierne na bielom, alebo zelené na bielom, hej, a cítiš sa z toho taká, že nie happy, možno nie si na seba proste hrdá, hej, alebo proste, že vidíš, že ja osobne vidím, že už je koniec týždňa, zase bude koniec mesiaca, hej, a proste je tam ten taký tlak. A čo my potrebujeme spraviť je uvedomiť si, prečo je to pre nás dôležité, prečo je to pre nás teraz dôležité, aby sa to stalo. A častokrát naša odpoveď momentálne, v mojom prípade je, že lebo som to tak akože chcela, hej, častokrát to nie je taký dôvod, že ako keby, že aj keď sa to stane o 2 týždne, stále takisto to potrebuješ a stále takisto ťa ten výsledok poteší, ale my častokrát len si niečo proste dáme, vidíme len to, že dala som si cieľ a teraz som to nespravila a dávame sa za to dole, ale my ten istý cieľ môžeme dosiahnuť aj o týždeň neskôr, aj o 2 týždne neskôr, aj o mesiac neskôr, hej? A je to úplne v poriadku.
A ak je to pre teba dôležité teraz, ak si povieš, prečo je to pre mňa dôležité teraz, pretože chcem sa cítiť tak a tak, chcem to dať, ja neviem, hej, už čokoľvek váš cieľ je, tak vlastne ten fokus potrebuješ zobrať to svoje veľké prečo to chcem práve teraz mať, teraz dosiahnuť, teraz cítiť a spraviť preto maximum. A ako spravíme preto maximum je len to, že sa my dáme do tej pozície ako na začiatku, hej? Som pripravená, proste vystrieť sa, narovnať si tú korunu a proste som pripravená. A mať tú takú, stať sa tým človekom, tou mamou, ktorá je odhodlaná proste zmeniť. Či sú to rutiny v tvojej rodine, mamou, ktorá chce zmeniť proste, neviem, svoje zdravie, viacej pracovať, kalibrovať svoje zdravie, alebo svoju spiritualitu, alebo si povieš, OK, už tak dlho som chcela, ja neviem, prihlásiť sa na kurz šitia a odkladám to teraz, proste sa postavím a teraz si to buknem, teraz si to kúpim, hej? Alebo ja neviem, chcela si vyrábaš nejaké vecičky a chcela si to predávať a stojí ti to stále doma. Teraz je ten čas, hej? Teraz si to pofotím, teraz to tam na stránku a teraz to proste predám. Čokoľvek to je. Alebo sa chcela naučiť cudzí jazyk. Proste teraz je ten čas. Keď je to pre teba dôležité, tak ešte stále teraz je ten čas v novembri. Nie v januári. Teraz v novembri je ten čas. Kedy proste ty sa postavíš do tej svojej sily a spravíš tie svoje kroky. Takže potrebujeme si ako keby tri veci uvedomiť. Prečo je to pre mňa dôležité teraz? Čo tým prepustím, ak to spravím? A ďalšia vec, čo mi to prinesie do života. Ešte raz, prečo je to pre mňa dôležité teraz? Čo prepustím tým, že to spravím, alebo tým, že to dosiahnem a čo mi to prinesie do môjho života. A s týmito 3 otázkami vás nechám, čokoľvek, čo teraz potrebuješ vo svojom živote, uvedom si, prečo je to pre teba dôležité teraz. Ak to nie je dôležité teraz, je to úplne v poriadku, ak si to presunieš do ďalšieho mesiaca. Ale ak je niečo, čo naozaj cítiš, čo naozaj odkladáš a si vravíš, teraz je to pre mňa dôležité, teraz 23. novembra 2022 v stredu, ktorá je úplne proste mimo, teraz začnem ten detox, teraz začnem to cvičenie, teraz začnem sa učiť, teraz začnem, spravím nové, proste, ja neviem, nejaké nové rutiny, teraz začnem vstávať v strede týždňa ráno, hej, čokoľvek to je. A jediné, čo potrebuješ spraviť, je postaviť sa do tej svojej síly. To znamená, buďme k sebe láskavé a tak ako ja momentálne proste pozerám na ten smutný kalendár, nevyčiarkaný, proste neodfajknutý, hej, a je mi tak smutno a si vravím, hej, ale stále nie je koniec, je to iba papier. Ja si môžem vytlačiť nový papier a môžem začať presne v stredu 23. novembra odznova, ako keby bol nový mesiac. Takže dovolte si, aby váš každý jeden deň bol nový začiatok. Aby každý jeden deň, nech je úplne divný, streda, sobota, to je jedno, je začiatok toho, čo ty si vo vnútri strašne cítiš, že chceš robiť. A čím viac budeš robiť tie kroky k sebe, tým viac sa buduje tvoja sebaláska, tým viac sa buduje svoja sebahodnota, tým viac budeš plniť sľuby, ktoré si dala a nepotrebuješ žiadny dátum, pretože tento tlak, ktorý my máme, že je koniec roka, čo všetko musíš ešte stihnúť, čo si všetko naplánovala, hej, je stále iba dátum. Je to iba proste nejaká tá naša, tá taká smernica, ktorej sa potrebujeme držať, hej. Potrebujeme mať rok a potrebujeme mať týždne a mesiace a dní a plán, čo všetko, kedy, ako máš spraviť, aby si mala nejakú tú štruktúru. Ale na konci dňa je to stále iba dátum. A je to dátum, je to pomocka pre teba. Nie je to niečo, čo určuje tvoju hodnotu, že a pozri sa na seba, teraz si slíbila to a nerobíš to. OK? Takže toto je ďalšia vec, ktorú som s vami chcela pozdieľať. A ako byť happy mamou v rodinnom chaose, aj v tom osobnom, ktorý každá z nás prežíva. A čokoľvek si chcela spraviť, teraz je ten čas. OK? Prečo je to pre teba dôležité práve teraz? Čo prepustíš, keď to dosiahneš? A čo ti to do života prinesie? OK? Takže pozdieľajte, aké máte plány a kde sa chcete posunúť a čo je pre vás možno teraz dôležité. A kľudne pozdieľajte čokoľvek, čo cítite, čo chcete pozdieľať k tejto téme. Budem sa tešiť na vaše komentáre alebo mi napíšte súkromnú správu a poďme do toho, pretože každý deň je nový začiatok, takže poďme na to. Čaute.